ľudia, vás vítam pri našom ďalšom videjku a dneska tu bude sound test na môj JBL Xtreme. Áno, vidíte, nie je to vôbec fake. Tu membránu vám ukážem. Vôbec to nie je fake, je to originálny. A teraz vidíte s mojou kamerou, je to v podstate to isté čo minulé, ale vidíte akurát v pozadí tieto... To viete na čo to je na opekanie, keď si tam dáte rožok alebo dačo. Nejakú špekačku slaninu, tak to sa opeka s tým, lebo som tu teraz v blízkosti krbu, som u babky, som asi tak pol metra od krbu a jak niečo vidíte v pozadí, okrem tohto, tak sa veľmi ospravedlňujem, lebo naozaj to tu mám tak, že to nemám žiadne podstavce, vidíte, a ten Xtreme je docela dosť ťažký, tak už bolo dosť obkecávania a môžeme sa vrhnúť na to. No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Didn't even get to cross. I said I'm moving too far. Get to cross. Tak to by mohlo byť na dnešné videjko všetko, dúfam, že sa vám páčilo, bol by som veľmi rád, ak ma podporíte lajkom, poprípade odberom a ak sa vám chce, tak môžete napísať aj nejaký pekný koment. To by už mohlo byť na dneska všetko, ďakujem vám veľmi pekne, že ste si pozerali toto video, ako ho pozeráte do konca a majte sa, čaute.